Ako môžeme najlepšie pomôcť tomu, kto je v núdzi? Jerry. Keď vidíme, že nejaký náš priateľ je v zlej situácii, napríklad keď zažíva niečo veľmi ťažké alebo nemá niečo, čo by veľmi chcel, ako mu môžeme pomôcť? Inými slovami, ako môžeme druhým pomôcť a nie im škodiť? Abraham. Bez ohľadu na to, či má váš priateľ negatívne pocity preto, lebo sa nachádza v zlej situácii, alebo či máte vy zlé pocity preto, lebo vidíte, v akej situácii je váš priateľ, ani jeden z vás nie je v súlade so širšou perspektívou. Vaše vnímanie priateľovho problému je preňho vlastne nevýhodou, pretože len zosilňujete vibrácie jeho problému a teda problém zväčšujete. Váš priateľ vás možno často upozorňuje na svoje problémy tým, že stále diskutuje o ich rôznych aspektoch, lenže keď vy venujete jeho problémom pozornosť, len sa vzdialujete od možnosti naozaj mu pomôcť. V tomto svete plnom protikladov akákoľvek pozornosť venovaná nejakému problému znamená, že na vibračnej úrovni žiadate o jeho riešenie a toto riešenie sa pre vás už aj začne chystať. Takže by ste vlastne mohli posilniť žiadosť vášho priateľa o riešenie problému tým, že by ste s ním o tom diskutovali. Lenže on nepotrebuje vašu pomoc v podobe zdôrazňovania svojich ťažkostí. Sám dobre vie, čo by chcel. K tomu každý dospieva prirodzene, na základe kontrastov na tomto svete. Netreba zámerne vyvolávať problémy, aby sa privolalo riešenie. Priateľovi, ktorého niečo trápi, nijako mimoriadne nepomôžete, pokiaľ sa nedokážete sústrediť na riešenie, po akom túži, alebo na to, čo by ste mu vy sami želali. Ak ste odhodlaní cítiť sa dobre a dokážete sa sústrediť na zlepšenie stavu daného človeka, aj napriek tomu, že on sám stále rozpitváva svoj problém, budete mať veľký vplyv na zlepšenie jeho situácie. Inak povedané, keď ste zameraní na objavenie riešenia, spájate sily s vašou vnútornou bytosťou, ako aj s vnútornou bytosťou osoby, ktorá má problém, a taktiež so všetkými potrebnými prvkami, ktoré zákon príťažlivosti už začal dávať dokopy. Ak si dovolíte byť pre priateľa bútľavou vrbou, váš vplyv bude zanedbateľný a nijakomu nepomôžete. Zároveň sa tu však deje ešte niečo. Problém vášho priateľa vyslal raketu túžby do jeho vibračnej reality a zároveň váš kontakt s ním vyvolal aj vo vás raketu túžby ohľadom toho, čo svojmu priateľovi želáte, nasmerovanú do vašej vibračnej reality. Inými slovami, tento zážitok vás priviedol k rastu a ak sa nezačnete sústrediť v smere tohto rastu, čiže ak sa nezačnete sústrediť na možné zlepšenie stavu vášho priateľa, budete brániť vášmu vlastnému rastu. Je dôležité uvedomiť si, že negatívne pocity, ktoré máte často, keď si o niekoho robíte starosti, vznikajú preto, lebo sa zameriavate na to, čo vás odvádza od seba samých. Možno je váš priateľ pôvodnou príčinou toho, na čo ste sa zamerali, ale nie je príčinou toho, že idete sami proti sebe. To spôsobuje vaše vlastné zameranie. Jediný spôsob, ako môžete niekomu pomôcť, je hľadať pozitívne prvky a očakávať, že všetko dobre dopadne. Nijaký váš čin totiž nie je dosť mocný na to, aby negoval vaše negatívne zameranie. Jerry. Takže keď s niekým diskutujeme o svojich problémoch alebo starostiach, neprospievame tým ani sebe, ani jemu? Abraham. Veru nie. Keď sa zameriavate na opak toho, po čom túžite, nikdy z toho nemôže vzísť nič dobré. Ide to proti vám, aj proti komukoľvek, koho vtiahnete do takejto negatívnej debaty.